našich partnerov vyrábame rôzne typy plechových krytín. Jednou z nich môže byť aj krytina Uni 2, ktorú vidíme na tomto objekte v Bratislave na vzorovom dome Bory. Jedná sa o krytinu Uni 2 v prevedení farebný pozing antracit matný. V rovnakom prevedení je aj odklapový systém. Všetky výrobky spoločnosti KEG, či už ide o plechové krytiny alebo odklapové systémy, sú vyrábané v Čachticiach, čiže ide o slovenský výrobok. Rovnako ako vidíme pri tomto vzorovom dome, ide o komplexné riešenie s dodávkou priamo na želanie zákazníka a na požiadavky stavby. Vysoká presnosť výrobkov našej spoločnosti zaručí aj veľmi rýchlu pokladku a montáž týchto výrobkov. Na tomto dome to trvalo 3 hodiny od zloženia materiálu až po zamontovanie poslednej skrutky. What you waiting for?